Na Rusínskim festivalu u Svidniku učestvovali velji muzično-tanječni ansambli zo Slovatske, među njima Pulse zo Sprešova, Rusinija zo Humenoho i Makovica, špivacki grupi Kalina, Babovo unuki, Šestri Uhljarovo. Sobotu 26. maja amatere Kulturno-prosvitnog društva Karpati zo Zverbasu predstaveliše u 20-minutovi programi zo zveci kompozicijami. Horodonačalnik Svidniku Jan Oholodnjak privital delegaciju zo opštini Verbas na čolje zo jej predsjedateljom Milanom Glušcom. Privitani narodna poslanica Olena Papuga, predsjedatelj društva Karpati Slavko Baranovski i podpredsjedatelj Dejan Zahorjanski, a tiž i šitski prisutni zo Ruskog kerestura Kocura Novoho Sadu Verbasu, kotri prišli provadzic festival. Rusini zo Srbiji, to sú pre nás jedni z najvzácnejších ľudí, hostí, ktorí do Svidníka prichádzajú. A aj tu sa ukazuje, že Rusini sú ľudia, ktorí majú dobré srdce, ktorí sú dobrosrdeční, ktorí sa ľubia stretávať, ľubia svoju kultúru. A to je taká pridaná hodnota, ktorá sa nedá kúpiť za nejaké peniaze. Takže ja som bar šťastlivý, že ste prišli, že ste u nás, ste naši veľmi vzácni hostia. A pre nás bude najväčšia odmena, keď sa budete vo Svidníku tak dobre čuť, jak my sa čujeme dobre vo Verbase, v Kerestúre, v Kocure, u našich dobrých ľudí. Počas prebuvanja u Slovatskej hosti zo Srbiji naščiveli Košici, Prešov, Bardejov, Bardejovski Kupelji i Duklju.